Bola to fascinujúca atrakcia, nikto ju nikdy nemal tak rád ako on a ja. Žartom ma posadil do nočného vagóna a ja som v noci žartom odišiel vlakom. Toto nie je vlak, takto previezli babičku do Kazachstanu. A viete, čo som si všimol? Napočítal som asi 40 vozidiel, ktoré sprevádzali babku z letiska na stretnutie Kasim Žamartikajev, lídrovi Kazachstanu. A 2 vrtuľníky. Pamätáte si operáciu, hej? Hovorí, kde je tá osoba so zdravotným postihnutím? Kde je ten prekliatý invalid? Prišiel ku mne a povedal to, čo kričíš, som invalidný, je to tu rovnaké. Kde je tento nebojácny svetový vodca? O čom to kričíš? Som nebojácny svetový líder so 40 vozidlami. To je ako keby ste sa museli báť úplne každého. Kazachstanu, občanov Kazachstanu, špiónov, ktorí sú prítomní v Kazachstane, čo vlastne potrebuješ? 40 dopravných prostriedkov, na čo ti je to preniesť kufor z letiska na miesto stretnutia? Viete, teraz bude nasledovať naozaj zaujímavý film. Na začiatok, vôbec som to nepochopil, potom prišiel. Vydržte doslova minútku a pochopíte, o čo ide. Dámy a páni, vážení priatelia, v prvom rade by som sa chcel ešte raz poďakovať prezidentovi Kazachstanu za pozvanie na štátnu návštevu vašej krajiny. A pre veľmi vrúcne a prívetivé celej ruskej delegácii bola usporiadaná recepcia. Naše dnešné rokovania boli skutočne pracovné a konštruktívne. Boli tam a... Myslím, že to stačí, opäť mu začína byť nevoľno, niečo má s čelusťou, koho tam znova nepriniesli. No, niektoré slova už nedokáže vysloviť. Je to ako keby mu dali nové, buď nie je jeho, alebo nie je jasné. Ďalej bol symbolicky zahájený začiatok výstavby centra pre nadané deti Sirius v Astane. Viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Poprvé, prezident Ruska a Kazachstanu ukázali videoprezentáciu Budem stavať školy. Naozaj Kazachstan a hrdý krásny národ Kazachstanu nechápu, o čo tu ide. Rozprskovanie kremľovskej spermy na semená ruského sveta? Aby potom vyrástli a bolo to také ako na Donbase. Večné priateľstvo, trvalé dobré susedstvo, vzájomná dôvera nie sú propagandistické heslá, ale samotná podstata mierového spolunažívania našich národov, pevná záruka ich úspechov vo všetkých sférach spoločenského života. Tam, všimnite si, ukazovali, ako sadia duby, rozprávali, že medzi nami je mier, medzi nami. Vzájomné porozumenie, Kazachstan, Rusko navždy spolu, podpisovali spoločné zložky, dokumenty, všetci tlieskali. A viete, ja si hovorím, ako je to možné? Naozaj Kazachstan nič nechápe? Bol som prekvapený, ale potom som sa upokojil. Keď som počul tento Tokajevov prejav, pochopil som a všetko mi zapadlo na svoje miesto. Pozrite sa na obrazovku. Vediete krajinu v najťažšom období totálnej prestavby súčasného svetového poriadku. S cťou a dôstojnosťou plníte poslanie, ktoré má osudový význam pre ruský národ a ruský štát. Súdruhovia, preložím vám to do jednoduchého a zrozumiteľného jazyka. Takúto blbosť si narobil s Ruskom. Rusko čaká úplný kolaps. A preto veľmi dobre chápeme, kam vedieš svoju krajinu. A v najbližšom čase, pri takejto politike ešte 2 až 3 roky a Rusko vôbec nám už nejako nebude hroziť, pretože sme pod notariátom. A pri tvojich úspechoch, pri tvojich ťaženiach, pri takýchto neúspechoch bude úplný kolaps. Horíš a vedieš krajinu v ére takých veľkých zmien. To hovorí človeku, ktorý v 21. storočí začal vojnu v Európe, po ktorej začala upadať ekonomika jeho vlastnej krajiny. Tiež úžasné, jednoducho si robí posmech. Kastan je úprimne zainteresovaný na konečnom úspechu Ruska, rozvoj ekonomiky a na medzinárodnej scéne. Počúvajte. No dobre, nie som ekonóm, ale už všetci ekonómovia, dokonca aj tí kremlovskí chápu, do čoho sa ruská ekonomika dostáva. A potom to vystúpi Tokajev a povie, sme takí zainteresovaní na tom, aby vám všetko rástlo. Všetko padá. Nabiulina o tom kričí, Siluanov o tom kričí, celá propaganda, aj kontrapropaganda o tom kričí. Vystúpi Tokajev, hovorí, máme záujem na tom, aby ste prosperovali. A potom to bolo ešte zaujímavejšie. Majúc nesmierne prírodné zdroje, inžinierskú a vedeckú elitu. Nesmierne prírodné zdroje, to je už výsmech. Pretože viac ako polovica týchto nesmiernych prírodných zdrojov odchádza za babku do Číny. A
A potom hovorí, že majú intelektuálnu elitu, vysmieva sa Putinovi, tak ako to robil Pašinjan, lenže tu je to ešte priamočiarejšie. A týmto zahaleným jazykom je izopický jazyk. Len si z neho robí srandu. Aká elita? Oni, mrcha, nevedeli vymyslieť ani šahet. Všetko skopírovali od Iráncov. Aký je ten tvoj? Nič nie je globálne. Existujú ojedinelé úspechy a existujú jednotky s týmito úspechmi. Rubikon je jedným z nich. Samozrejme, existujú oblasti, v ktorých je to tak, ale nie globálne. Keď taká je výjde a povie, máte elitu, intelektuálny. Kde je Vasia? Bez pomoci čierneho exportu z Kazachstanu by neboli schopní ani vyrobiť rakety určitého typu, pretože si potrebujete kúpiť tovar s dvojakým použitím. Toto robia. Implantovať im rakety a potom ich odpáliť na Ukrajinu? Dobre, poďme si navzájom robiť srandu, ale to nie je koniec. Rusko nikdy nestratí svoje vedúce postavenie v globálnej ekonomike so svojou kvalifikovanou pracovnou silou, preto... Počkajte, aké sú popredné pozície v globálnej ekonomike? Kde? Ukážte tam nielen tých, ktorí rozumejú všetkému, ale aj tých, ktorí rozumejú tomu, čo vám teraz vysvetľujem. Sedela tam delegácia Kremľa a boli jednoducho celí šokovaní z toho, čo hovoril. Pretože každé slovo je lož. Ale lož je zabalená v takom krásnom balíku a nemôžete na nej nájsť chybu, súdruh. Povedal veľa pekných slov, ale v skutočnosti vás od hlavy po pety ponížil. Hovorí, že máte intelektuálnu elitu, ste bohatí na mozgy, na potenciál. Keď všetci chápu, že na trhu je nedostatok. Vystupujú odborníci a hovoria, že nemáme inžinierov. Nemáme ľudí, ktorí by niečo opravovali, vytvárali niečo. Aj ITčkári odchádzajú. A takto hovorí, vy neustúpite v svetovej ekonomike, v akej hviezde svetová ekonomika. Keby ešte nebola táto iránska otázka, ktorú nerieši práve ten pravouhlý kabinet. Starej by už úplne došli peniaze. Je to síce tautológia, ale hodí sa to. Starej by došli peniaze. Bude hrať výraznú úlohu na svetovej geopolitickej scéne. A poviem vám, áno, Rusko už zohralo významnú úlohu na globálnej geopolitickej scéne. Všimli si to Rusko. Vieš ako? Kedy si nemilosrdne dobil 1,5 milióna svojich krajanov. Pre nejasné ciele, pre nedosiahnuteľné ciele a pre ciele, ktoré sa v princípe nikdy nedajú dosiahnuť. Zabili ste 1,5 milióna svojich, ženiete krajinu do pekla v doslovnom aj prenesenom zmysle slova. Potom si ťa samozrejme všimli, a Takajev má pravdu, vysmievať sa a anulovať, ako to robil Takajev, je niečo, čo sa treba naučiť. Samozrejme neviem, čo mal v pláne. Či to tak je alebo nie, neviem, ale z nejakého dôvodu sa mi zdá, že jednoducho je taký šikovný, vybral si tento ťah, aby sa predviedol, aby si uťahoval zo starej ženy. Chceš zasadiť DAB? Poďme zasadiť DAB. Budeme sa s tým trápiť. Budeme sadiť DAB. Chceš počuť pekné slová? Chceš vlajočku na oblohe? Poď, urobíme ti vlajočku z lietadielok. Pravda je, že týchto lietadielok má Putin každým dňom menej, pretože ukrajinské husy doletia. Poďme na to. Ale takto niekoho ponížiť od hlavy po pety, rozprávať o tvojich zásluhách, ktoré neexistujú, v ktorých si zlyhal, no tak ako Takajev vysmial Putina, na to treba mať naozaj talent. A tiež do tváre. V tomto stĺpci zvyčajne neuvádzam správy, ale tu je vyhlásenie, ktoré nemožno ignorovať. Šéf spravodajských služieb Nariškin uviedol nasledovné. Toto je ten, čo do čerta podporuje. Tu je potrebné pochopiť jednu veľmi dôležitú vec. Teraz rozlúštim len niekoľko jeho téz, pretože je to veľmi dôležité. Obzvlášť vzhľadom na ďalšie video, ktoré ukážem. Svet ešte dlho nebude bezpečný. Prichádza éra zmien. Pokojní o tom môžu len snívať. Toto je prvý Nariškinov citát. Prekladám do jednoduchého a zrozumiteľného jazyka. Čoskoro bude v Európe veľká vojna. Najmä s tichým súhlasom. A neochota niektorých európskych lídrov pripraviť sa a uvedomiť si, čo sa deje. Kto vezme meč, tým mečom aj zahynie. Za týmto si Rusko stojí. A tu má absolútne 100% pravdu. Malá nuansa. Tentoraz sa ako prvé chopilo zbraní Rusko. A Rusko zahynie ako prvé. Toto je Rusko, ktoré sa zmenilo na škaredého orka, ktorý dnes nedovoľuje žiť vlastným občanom ani susedným krajinám. A áno, to je pravda. Brusel sa rozhodol prižmúriť oči pred akýmikoľvek zverstvami spáchanými kievskou chuntou. A tu sme. My robíme ten svoj, ako by sme používali moju obľúbenú techniku, keď trochu zmeníme vektor. Doslova meníme jedno slovo, priezvisko a jeho význam na opačný. Do Kremľa?
Brusel sa rozhodol prižmúriť oči pred akýmikoľvek zverstvami spáchanými kremelským režimom. Povedzme to takto. V nepravouhlom kabinete bolo prijaté toto rozhodnutie, pretože nehrozia bombardovaním Kyjeva. Hrozia tým a oným a tam akoby ani neprejavovali žiadnu aktivitu. A potom sa ešte šíria chýry o tom, že prebieha evakuácia amerických veľvyslanectiev. No, to je predsa úplný nezmysel. Ďalej opäť meníme. Slovo a význam do seba zapadajú. Chlapci hovoria o sebe. Putin má ďaleko od Hitlera, ale je schopný zahrať túto rolu v treťotriednom filme. Presne tak, nemôžeš to nahradiť. Je pravda, že hovoril o Zelenskom, ale tu, keď nazývate veci pravými menami, používate správne slová, už som to povedal viackrát. Ako by si sa opísal A, potom si jednoducho zmeň meno. Na ukrajinského lídra alebo európskeho lídra. A máš hotový text. Éra jadrového odstrašovania sa ešte ani nezačala. No, v podstate áno. De facto prebieha praktická príprava NATO na rozsiahly ozbrojený konflikt na východe. Prekladám to opäť do zrozumiteľného jazyka. Rusko sa prakticky pripravuje na rozsiahlu inváziu do Európy. Západnú. To je všetko. Chápete, netreba hľadať niečo hlboko. Nie je potrebné niečo hľadať, stačí len pozorne počúvať kremľovských. Vo vládnych štruktúrach Európy, hovorí Naryškin, sa utešujú myšlienkou, že budú môcť s prebytkom kompenzovať straty vďaka budúcemu vyrabovaniu Ruska. Poviem ti tajomstvo, malé tajomstvo, niektorí ľudia ho chcú, iní nie. Budúce drancovanie Ruska je však nevyhnutné, ale bude mnohonásobne menšie ako drancovanie, ktoré sa deje teraz. Ako je Rusko okrádané a ohýbané. Toto sa nikdy predtým nestalo a myslím si, že sa to nikdy nestane. Pretože aj keby vládol Čína, vezmime si takýto absurdný scenár. Rusko sa rozpadlo, časť pripadla Číne, časť Ukrajine, časť Amerike, časť ešte Bielorusku, časť Rusku. Tieto krajiny by však oveľa viac investovali do ľudí, do normálneho života, než to, čo dnes robí putinský kremelský režim. A ak vezmeme do úvahy, koľko holmikov krestikov tam leží, tak ma úplne prepáč. Vojnové bubny znejú obzvlášť hlasno v Európe. Európskej únie sa intenzívne vyzbrojuje. A ako sa nevyzbrojovať, keď sa ukáže, že v 21. storočí môžeš začať vojnu a potom sa s tebou stretáva prezident Ameriky, americkí vojaci. Ustelajú ti cestu a chcú s tebou uzavrieť, prepáč za výraz, dohody. Oni chápu, že ich môžu kedykoľvek podraziť. A preto, našťastie, až po 4,5 roku vojny konečne pochopili, na čo a ako sa treba pripravovať. Európa míľovými krokmi smeruje k tomu, aby sa stala centrom globálneho konfliktu. Rusko míľovými krokmi smeruje k tomu, aby sa stalo centrom globálneho konfliktu. A túto históriu nerozvíja len Čína, ale aj niektorí ďalší chlapci. Ale toto je nevyhnutný príbeh. A poďme ako keby posledné video, ktoré dá určitú bodku. Viete, čo sa deje? Inštalujú ďalšie systémy protivzdušnej obrany na strechách budov v Moskve. Pretože Moskvu treba chrániť, Moskvu treba strážiť. Moskva. Naša všetko, peniaze, čoskoro sa tam budeme vracať. Nikto sa na mier nepripravuje. Rusko sa pripravuje na ďalšiu vojnu.